Vedela si, že väčšina žien si lepí preson nechty úplne zle? Problém nie je ani v lepidle, ani v nechtoch. Je to v aplikácii. Ak chceš, aby ti nechty vydržali 2 až 3 týždne, tak sleduj ďalej. A ja ti ukážem svoju osvedčenú aplikáciu s lepidlom ako personartistka. Krok 1. Nechtová kožička. Zatlač si nechtovú kožičku. Ak ju nezatlačíš, nechty nalepíš na kožičku a to bude bolieť. Hlavne pri odstraňovaní. Skracuje to výdrž a nechty sa môžu nadvihovať. Krok 2. Zdrsnenie. Zdrsni celý necht bufferom a žiadne miesto nevynechaj. Drsný povrch zabezpečí lepšie držanie lepidla. Pro tip, môžeš odstraniť aj kožičku, aby set pôsobil prirodzenejšie. Ak sa už rozhodneš do toho ísť, tak určite podľa tutoriálu a hlavne opatrne. Tento krok je úplne voliteľný a nie je potrebný. Krok 3. Čistenie. Pretri nechty obrúskom, aby si odstránila prach a masnotu. Po tomto kroku si už nechty nechytaj, mohla by si preniesť masnotu a špinu späť z tvojich prstov. Krok 4. Aplikácia. Nanes malú kvapku lepidla na svoj necht a rovnomerne ju rozotri. Vytvor tenkú vrstvu na celom nôžku a už určite nepridávaj viac lepidla. Rovnaký krok zopakuj aj na preson necht. Použij tzv. Sendvičovú techniku, kedy lepidlo na oboch stranách zabezpečí lepšie spojenie. Následne pod 45 stupňovým uhlom prilož necht tesne ku kožičke, pomaly zatlač a pridrž asi na 30 sekúnd. Týmto zabraníme vzduchovým bublinám, ktoré taktiež skracujú výdrž. A máme hotovo. Nezabudni, po aplikácii sa 2 až 3 hodiny vyhýbaj vode, aby lepidlo poriadne zatvrdlo. A ak chceš viac preson tipov, tak nás určite nezabudni sledovať.